Druhá epištola svätého Pavla Korintianom Prvá kapitola Prívet a pozdravenie Pavel, apoštol Ježiša Krista, vôľou Božou a brat Timoteus cirkvi Božej, ktorá je v Korinte, so všetkými svetými, ktorí sú v celej Achaji, milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Boh potešil svojich sluhov a ochránil v zvrchovanom súžení. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, Otec milosrdenstiev a Boh každého potešenia, ktorý nás teší v každom našom súžení, aby sme aj my mohli tešiť tých, ktorí sú v akomkoľvek súžení, potešením, ktorým sme sami tešení od Boha. Lebo ako hojnejú utrpenia Kristove proti nám, tak skrze Krista hojne je i naše potešenie. A buďže sme súžení za vaše potešenie a spasenie, ktoré pôsobí v trpezlivom znášaní tých istých utrpení, ktoré aj my trpíme, buďže sme tešení za vaše potešenie a spasenie a naša nádej je pevná za vás, vediac, že ako ste účastníkmi utrpení, tak i potešenia lebo nechceme, aby ste nevedeli, bratia, o našom súžení, ktoré sme mali v Ázii, že sme boli nadmieru obťažení nad svoju silu, takže sme pochybovali aj o svojom živote. Ale sami v sebe boli sme dostali odvetu smrti na to, aby sme nedúfali sami v seba, ale v Boha, ktorý kriesi mŕtvych, ktorý nás vytrhol z takej veľkej smrti a vytrhuje, na ktorého sa nadejeme, že aj ešte vytrhne, kde aj vy spolu pôsobíte modlitbou za nás, aby mnoho osôb ďakovalo za nás za dar milosti nám daný skrze mnohých. Apoštolovia žili v prostote a čistote. Chceli, ale nemohli prísť do Korintu. Božieho človeka áno. Lebo našou chválou je toto. Svedectvo nášho svedomia, že v svetosti, prostote a v čistote Božej nie v telesnej múdrosti ale v milosti Božej sme obcovali na svete a zvlášť u vás lebo vám nepíšeme iného ale iba to čo čítate alebo čo i dobre znáte a nadejem sa že aj až do konca znať budete ako ste nás aj poznali z čiastky že sme vašou chlúbou ako aj vy našou v deň nášho Pána Ježiša a v tejto dôvere som chcel tam prv prísť k vám, aby ste mali druhú milosť. A potom od vás ísť do Macedónie a z Macedónie zase prísť k vám, aby ste ma potom odprevadili do Judska. Keď som teda to chcel, či to teda bola ľahkomyselnosť z mojej strany? Alebo to, čo si kedy umyslím, či si to umyslím podľa tela, aby bolo u mňa áno, áno a nie, nie? Ale verný je Boh, že naše slovo vám hovorené nebolo áno a nie. Lebo Syn Boží, Ježiš Kristus, ktorý bol skrze nás medzi vami kázaný, skrze mňa a Silvána a Timotea nebol áno a nie. Ale bolo áno a v ňom. Lebo všetky zasľúbenia Božie, koľko ich je, sú v ňom áno. A preto aj skrze Neho amen. Bohu na slávu skrze nás. Avšak ten, kto nás spolu s vami upevňuje v Krista a nás pomazal, je Boh, ktorý si nás zapečatila a dal závdavok ducha do našich srdc. No ja volám Boha za svetka na svoju dušu, že pretože som vás šetril, neprišiel som viac do Korintu. Nie, že by sme panovali nad vašou vierou, ale že sme spolupracovníkmi na vašej radosti, lebo vierou stojíte. Druhá kapitola. Nechcel by zase prísť v zármutku, z hrešivšieho, ktorý sa pokajal, majú zasa prijať v láske. Ale to som usúdil v sebe. Neprísť k vám zase so zármutkom, lebo ak ja vás zarmútim, ktože je potom, kto mňa rozveselí, krome toho, koho som ja zarmútil? A toto isté som vám napísal, aby som, keď prídem, nemal zármutku od tých, ktorým by som sa mala radovať, dôverujúc vo všetkých vás, že moja radosť je radosťou všetkých vás. Lebo z mnohého súženia a zovretia srdca som vám písal s mnohými slzami, nie aby ste sa zarmútili, ale aby ste poznali lásku, ktorej mám hojnejšie naproti vám. A ak niekto zarmútil, nie mňa zarmútil, ale z čiastky, aby som nepreťažil, zarmútil všetkých vás. Dosť je takému tohoto pokarhania, ktorého sa mu dostalo od mnohých. Takže už máte naopak radšej odpustiť a potešiť, aby zase prílišným zármutkom nebol taký človek pohltený. Preto vás prosím, aby ste mu preukázali lásku. Lebo na to som aj písal, aby som poznal vašu dokázanosť. Či ste poslušní ku všetkému? A komu čo odpúšťate, i ja? Lebo i ja, čo som odpustil, ak som čo odpustil, urobil som to pre vás, pred tvárou Krista, aby ste neboli oklamaní od satana, lebo nie sú nám neznáme jeho úmysly. Ďakuje Bohu za stále víťazstvo, vôňou života, vôňou smrti. Nefalšujú slova Božieho. A keď som prišiel do Troady cieľom Evanielia Kristovho, hoci som mal otvorené dvere v pánovi, nemal som oddychu vo svojom duchu, keď som nenašiel svojho brata Týta. Ale rozlúčiať sa s nimi odišiel som do Macedonie. No vďaka Bohu, ktorý nám dáva vždycky víťaz osláviť v Kristu a zjavuje skrze nás vôňu svojej známosti na každom mieste. Lebo sme Kristovou dobrou vôňou Bohu medzi tými, ktorí dochádzajú spasenia i medzi tými, ktorí hinú ktorým vôňou smrti na smrť a ktorým vôňou života na život. Ale na to, kto je spôsobný? Lebo nefalšujeme slova Božieho ako mnohí, ale ako taký, ktorý z mravnej čistoty, ako taký, ktorý z Boha pred Bohom v Kristu hovoríme. Tretia kapitola Dostatočnosť z Boha, litera, duch či zase začíname sami seba odporúčať? Alebo či jazda potrebujeme ako niektorí odporúčajúcich listov na vás alebo od vás odporúčajúcich? Naším listom ste vy napísaným v našich srdciach, ktorí znajú a čítajú všetci ľudia. A vidieť zjavne na vás, že ste listom Kristovým, nami prislúženým, napísaným nie ale duchom živého Boha, nie na kamenných doskách, ale na doskách srdca mesitých. A takú dôveru máme skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli dostatoční sami od seba niečo pomyslieť, ako sami zo seba, ale naša dostatočnosť je z Boha, ktorý nás aj učinil dostatočných za služobníkov novej zmluvy. Nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje keď už starozákonná zmluva bola slávna, čím viacej novozákonná, zástera na očiach Izraela. A ak služba smrti v literách vyritá na kameňoch bola slávna, takže nemohli synovia Izraelovi hľadieť do tváre Mojžišovej pre slávu jeho tváre, pominuteľnú, ako by potom nemala byť služba ducha slávna? Lebo ak bola služba odsúdenia slávna, Služba spravodlivosti je o mnoho slávnejšia. Ba zrovnání nebolo oslávené, čo bolo oslávené v tej čiastke, v službe odsúdenia, pre zvrchovanú slávu nasledujúcej služby ducha. Lebo ak to pominutelné skrze slávu, tým viac to, čo trvá v sláve. Majúc teda takú nádej, používame veľkú smelosť a nie ako Mojžiš, ktorý kládol zásteru na svoju tvár. Aby nehľadeli synovia Izraelovi na koniec toho, čo išlo pominúť. Ale ich mysle sa zatvrdili. Lebo až do dnešného dňa zostáva tá istá zástera pri čítaní starej zmluvy neodostretá, lebo sa Kristom odstraňuje. Ale až dodnes, kedykoľvek sa číta Mojžiš, leží zástera na ich srdci. Ale hneď ako by sa obrátilo k Pánovi, vôkol sa odníma zástera. A Pán je duch, a kde je duch pánov, tam je sloboda. No my všetci odostretou tvárou, vzhliadajúc sa v sláve pánovej sťa v zrkadle, meníme sa na ten istý obraz, od slávy v slávu, ako od ducha pánovo. Štvrtá kapitola Neustávame, odriekame sa, nefalšujeme slova, oslepený Bohom tohoto sveta. Preto majúc túto službu, ako sme dostali milosrdenstvo, neustávame. Ale sme sa odriekli skrytých vecí hanebnosti a nerobíme chytrácky ani nefalšujeme slova Božieho, ale zjavovaním pravdy odporúčame seba každému svedomiu ľudskému pred Bohom. A ak aj je zakryté naše evanielium, zakryté je u tých, ktorí hinú, u ktorých Boh tohoto sveta oslepil zmysly, zmysly neveriacich, aby sa im nezablesklo osvietenie Evanielia slávy Kristovej, ktorý je obrazom Boha. Lebo nekážeme sami seba, ale Krista Ježiša ako pána a sami, že sme vašimi sluhami pre Ježiša. Lebo je to Boh, ktorý povedal, aby sa s tmy zaskvelo svetlo, ktorý sa zaskvel v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista drahý poklad v hlinených nádobách. Hoci sa vonkajší človek kazí, vnútorný sa obnovuje. No ten poklad máme v hlinených nádobách, aby zvrchovanosť moci bola Božia a nie z nás, ktorí sme tiesnení zo všetkých strán, ale nie zovretí. Sme v rozpakoch, ale nie celé bezradní, prenasledovaní, ale nie v zlom opustení. Sme občas povalení, ale nehynieme vždy a všade nosia zo sebou mŕtvenie pána Ježiša na tele, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom tele. Lebo my, ktorí žijeme, vždycky sme vydávaní na smrť pre Ježiša, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom smrteľnom tele. Takže smrť pôsobí v nás a život vo vás. Ale majúc toho istého ducha viery, podľa toho, čo je napísané, uveril som a preto som hovoril, aj my teda veríme a preto aj hovoríme. Vediac, že ten, ktorý vzkriesil pána Ježiša, vzkriesi aj nás s Ježišom a s vami postaví pred seba. Lebo to všetko sa deje pre vás, aby milosť rozmnožená skrze mnohých rozhojnila ďakovanie na slávu Božiu. Preto neustávame. Ale ak sa aj náš vonkajší človek ruší, vnútorný sa obnovuje deň čo deň. Lebo terajšie, kratučké, ľahké naše súženie nám pôsobí prenesmierne veľkú, večnú tiež slávy, keď nehľadíme na veci, ktoré sa vidia, ale na veci, ktoré sa nevidia. Lebo veci, ktoré sa vidia, sú dočasné, ale tie, ktoré sa nevidia, sú večné. 5. kapitola Stavanie od Boha preoblečený, závdavok ducha. Všetci pred súdište Kristovo. Lebo vieme, že keby náš pozemský dom stánu bol zborený, máme stavanie od Boha, dom nie rukou učinený, večný v nebesiach. Lebo v tomto aj vzdycháme túžiac, že by sme si mohli obliec naň svoj príbytok z neba, akže aj oblečený a nie budeme nájdení. Lebo aj, ktorí sme v tomto stáne, Vzdýcháme súd obťažený, nakoľko sa nechceme vyzlieť, ale sa poodiať, aby to, čo je smrteľné, bolo pohltené od života. No ten, kto nás práve k tomu istému pripravil, je Boh, ktorý nám aj dal závdavok ducha. Preto teda vždycky dôverujeme a vieme, že kým sme doma v tele, sme von od domova a vzdialení od pána, lebo chodíme vierou a nevidením ale dôverujeme i súčasne volíme radšej vysťahovať sa von z tela a bývať doma u pána. A preto sa aj všemožne snažíme, aby sme buďže dlieme doma v tele, buďže sme von z domova jemu sa ľúbili. Lebo my všetci sa musíme ukázať pred súdnou stolicou Kristovou, aby si jeden každý odniesol to, čo vykonal skrze telo, už či bolo dobré, či zlé. Znajúc teda bázeň pánovu, presviečame ľudí a Bohu sme zjavní, ale nadejem sa, že sme aj vo vašich svedomiach zjavní. Lebo neodporúčame vám opäť sami seba, ale vám dávame príčinu chváliť sa nami, aby ste to mali proti tým, ktorí sa chvália tvárou a nie srdcom. Lebo buďže sme pošli zumu Bohu, buďže sme pri zdravom rozume vám. Jeden za všetkých, všetci za toho jedného. V Kristovi novým stvorením. Zmierte sa s Bohom. Lebo láska Kristova nás núti, ktorí sme usúdili toto, že ak jeden zomrel za všetkých, vtedy všetci zomreli. A za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, nežili už viacej sebe, ale tomu, ktorý zomrel za nich i vstal z mŕtvych. A tak my už odteraz neznáme nikoho podľa tela. A ak sme aj poznali Krista podľa tela, ale teraz už viacej neznáme. Takže, ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Drievne pominulo, hľa, všetko je nové. Ale to všetko z Boha, ktorý nás zmieril sám zo sebou skrze Ježiša Krista a dal nám službu zmierenia, akože Boh bol v Kristovi mieriať zo sebou svet, Nepočítajúc im ich hriechov, a položil do nás slovo zmierenia. Teda za Krista posolstvujeme, ako čo by sám Boh napomínal skrze nás. Prosíme za Krista, zmierte sa s Bohom. Lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. Šiesta kapitola. Teraz Deň spasenia v každých okolnostiach ako deti pravdy. A spolupracujúc i napomíname, aby ste neboli nadarmo prijali milosti Božej, lebo hovorí, v príhodný čas som ťa počul a v deň spasenia som ti pomohol. Hľa, teraz je čas práve príhodný, hľa, teraz deň spasenia. Nedávajúc v ničom nejakého pohoršenia, aby nebola služba pohanená ale vo všetkom sa odporúčame ako služobníci Boží v mnohej trpezlivosti, v súženiach, v nedostatkoch, v úzkostiach, v úderoch, v žalároch, v nepokojoch, v prácach, v bedeniach, v pôstoch, v mravnej čistote, v známosti, v zhovievaní, v dobrote, v svetom duchu, v nepokriteckej láske, v slove pravdy, v moci Božej, zbraňami spravodlivosti pravými aj ľavými cez slávu i pohanu, cez zlú i dobrú povesť, ako bludári a predsa pravdiví, ako neznámi a dobre známi, ako zomierajúci, a žijeme, ako káznení, no nie usmrcovaní, ako smutní, avšak vždycky sa radojúci, ako chudobní, ale mnohých obohacujúci, ako ničoho nemajúci a všetko v moci majúci. Tiež sa rozšíriť, neťahať s neveriacimi, Boh im bude odcom. Naše ústa sú otvorené k vám, ó a naše srdce je rozšírené. Nie ste zovretí v nás, ale ste zovretí vo svojich vnútornostiach. Ale tú istú odplatu, ako deťom hovorím, rozšírte sa i vy. Neťahajte cudzieho jarma s neveriacimi, lebo čo má spoločného spravodlivosť s neprávosťou? Alebo aké je obecenstvo svetla s temnosťou? A aký súhlas Krista s Beliálom? Alebo aký má podiel verný s neverným? A aká je zhoda medzi chrámom Božím a medzi modlami? Lebo veď vy ste chrámom živého Boha, ako povedal Boh, budem bývať v nich a prechádzať sa a budem ich Bohom a oni mi budú ľudom. Preto vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí pán, a nedotýkajte sa nečistého a ja vás príjmem. A budem vám za otca a vy mi budete za synov a za céry, hovorí pán Všemohúci. 7. kapitola Apoštol i v súžení myslí s láskou na nich. Dvojaký zármutok. Týto ve skúsenosti v Korinte. Keď teda máme tieto zasľúbenia, milovaní, Očistíme sa od každého poškvrnenia tela i ducha, dovršujúc tak svetosť v bázni Božej. Dajte nám miesta v srdci. Nikomu sme neukrivdili, nikoho neskazili, nikoho neoklamali. Nehovorím toho na odsúdenie, lebo som už tu vyššie povedal, že ste v našich srdciach, aby sme spolu mreli i spolu žili. Som veľmi priamoreký a smelý voči vám, Mnoho sa vami chválim, naplnený som potešením, naplnený som radosťou pri všetkom našom súžení. Lebo aj keď sme boli prišli do Macedónie, nemalo naše telo nijakého odpočinku, ale všade vo všetkom sme boli súžení, zvonku boje, zvnútra strachy. Ale ten, ktorý teší ponížených, Boh, potešil nás príchodom týtovým, No nie len jeho príchodom, ale aj potešením, ktorým sa potešil nad vami, zvestujúc nám vašu túžbu, vaše kvílenie, vašu horlivosť za mňa. Takže som sa tým väčšmi zaradoval. Lebo ak som vás aj zarmútil tým listom, neľutujem, ak som aj ľutoval, lebo vidím, že rečený list, ak vás aj na malú chvíľu bol zarmútil, teraz sa radujem, nie že ste sa boli zarmútili, ale že ste sa zarmútili na pokánie, lebo ste sa zarmútili podľa Boha, aby ste z nás v ničom nemali škody. Lebo zármutok podľa Boha pôsobí pokánie na spasenie, ktorého zármutku nikdy neoljutuje človek, ale zármutok sveta pôsobí smrť. Lebo hľa práve to, že ste sa boli zarmútili podľa Boha, akú veľkú vám to spôsobilo snahu, bačo, koľkú obranu, koľkú nevoľu, koľkú bázeň, koľkú túžbu, koľkú horlivosť a pomstu. Vo všetkom ste preukázali, že ste čistí vo veci. A teda, ak som vám aj písal, nie pre toho, ktorý spáchal krivdu, ani pre toho, komu sa stala krivda, ale aby sa ukázala naša snaha za vás, u vás pred Bohom. Preto sme sa tešili z vášho potešenia a ešte o mnoho viacej sme sa zaradovali nad radosťou Týtovou, že jeho duch okrial od vás, od všetkých. Lebo ak som sa mu niečo chválil za vás, nebol som zahambený, ale ako všetko, čo sme vám hovorili, zakladalo sa na pravde, tak i naša chvála pred Týtom sa dokázala pravdou. I jeho srdce ledne k vám ešte o mnoho viacej, keď sa rozpomína na poslušnosť všetkých vás, ako ste ho prijali s bázňou a strasením. A tak sa radujem, že vám môžem vo všetkom dôverovať. 8. kapitola Macedoncov radosť v pánovi v súžení i v chudobe. Ich štedrosť za príklad. A oznamujem vám, bratia, milosť Božiu danú v zboroch Macedónie a že tá hojnosť ich radosti v mnohonásobnom dokázaní sa v súžení a tá ich veľká chudoba sa rozhojnila v bohatstvo ich prostoty. Pretože podľa možnosti svedčím, ba aj nad možnosť z vlastného popodu, s mnohým prosením nás žiadali, aby sme prijali od nich tú milosť a to účastenstvo na službe svetým, a to nie ako sme sa nádejali, ale najprv sami seba dali pánovi. Aj nám skrze vôľu Božiu, takže sme museli napomenúť týta, aby, ako bol tam prv započal, tak i dokonal vzhľadom na vás i túto milosť. Ale ako vo všetkom hojniete, vo viere i v slove i v známosti, i v každej snahe i vo svojej láske naproti nám, aby ste tak hojneli aj v tejto milosti, nehovorím toho ako rozkaz, ale iných snahou skúšam i pravosť vašej lásky. Lebo znáte milosť nášho pána Ježiša Krista, že sú bohatý pre vás bol schudobnel, aby ste vy zbohatli jeho chudobou. A podávam svoju mienku v tejto veci. Lebo to je vám užitočné, ktorý ste nielen učiniť, ale ich cieť tam prv započali od vlani. Ale teraz i to učiniť vykonajte, aby, ako bola ochota chcieť, bola taky vykonať z toho, čo máte. Lebo ak je to ochota, príjemná je podľa toho, čo kto má, nie podľa toho, čo nemá. Lebo nie, aby iní mali poľahčenie a vysúženie, ale prerovnosť nech je v terajšom čase vaša hojnosť na odpomoženie ich nedostatku, aby aj ich prebytok bol na odpomoženie vášmu nedostatku, aby bola rovnosť, ako je napísané. Ten, kto mnoho nazbieral, nezvýšil, a ten, kto málo, nemal nedostatku. Snaha Týtola Starosť o dobrú povesť Vernosť bratov Dokázať sa Ale vďaka Bohu ktorý dáva tú istú snahu za vás do srdca týtoho, že prijal napomenutie a súc snažnejší odišiel k vám zo svojej vlastnej vôle. A poslali sme s ním brata, ktorý má chválu ve vanieliu po všetkých zboroch, no nie len na to, ale je aj zvolený od zborov za nášho spolucestovateľa s touto milosťou, nami prisluhovanou na slávu samému pánovi a na ukázanie vašej ochoty, Vyhýbajúc tomu, aby niekto nemohol o nás hovoriť zlé pri tejto hojnosti, ktorú prostredkujeme svojou službou. Lebo pečujeme o dobré nielen pred pánom, ale aj pred ľuďmi. A poslali sme s nimi svojho brata, ktorého sme v mnohom a mnoho skúsili, že je snažný, ale teraz ešte o mnoho snažnejší pre mnohú dôveru vo vás. Buď čo sa týka týta, je mojím súdruhom, a vzhľadom na vás spolupracovníkom, bude naši bratia sú apoštolmi zborov slávou Kristovou. Keď teda dávate dôkaz svojej lásky a našej chvály, ktorou sa chválime za vás, dokážte pred nimi a pred tvárou zborov. 9. kapitola Napomína byť prichystaný so slúbenou zbierkou, kto se je skúpo a kto ochotne. Lebo o službe, ktorá sa koná svetým, mi je zbytočné vám písať, lebo znám vašu ochotu, ktorou sa za vás chválim Macedoncom, že Achaja je pripravená od Vlaňajška a z vás pošlá horlivosť popudila mnohých. Ale bratov som poslal na to, aby naša chvála za vás nebola zmarená v tejto veci, aby ste, ako som hovoril, boli pripravení, aby sme sa potom nejako my, Keby so mnou prišli Macedonci a našli vás nepripravených, nemuseli hambiť. Nech nepovieme, že vy na tejto stati. Považoval som teda za nevyhnutne potrebné poprosiť bratov, aby odišli popredku k vám a vopred pripravili toto vaše vopred opovedané požehnanie, aby bolo hotové ako požehnanie a nie ako lakomstvo. Ale to vedzte, že ten, kto skúpo seje, bude skúpo ižať. A ten, kto seje pri požehnaní, bude pri požehnaní i žať. Jeden každý tak, ako si umienil v srdci, nie zo zármutku alebo z prinútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. A Boh má moc rozhojniť vám každú milosť, aby ste vždycky vo všetkom mali všetkého dostatok a tak hojneli na každý skutok dobrý, ako je napísané, rozsypal a dal chudobným, jeho spravodlivosť trvá na veky. No ten, ktorý dáva semeno sejúcemu a chlieb na pokrm, dá a rozmnoží vaše semeno a dá rásť plodom vašej spravodlivosti, ktorý ste obohacovaní vo všetkom byť schopnými ku každej prostote, ktorá pôsobí skrze nás Bohu vďaku. Lebo služba tejto svetoslužby nie lenže doplňuje nedostatky svetých, ale aj hojnie mnohým ďakovaním Bohu dokázanosťou tejto služby, keď oslavujú Boha za vašu jednomyselnú poddanosť devanieliu Kristovmu a za prostotu zdieľania sa s nimi a vôbec so všetkými, ako aj oslavujú Boha svojou modlitbou za vás, túžiac po vás pre zvrchovanú milosť Božiu, ktorá je na vás, a vďaka Bohu za jeho dar, ktorý sa nedá vypovedať. 10. kapitola Nedať príčiny k prísnosti Zbraň Božia boriť bašty satanove. Ale sám ja, Pavel, vás prosím, krotkou tichosťou a prívetivosťou Krista, ktorý som, ako hovoria, dotváre pokorný medzi vami, ale neprítomný, smelý voči vám. Ale vás prosím, aby som sa prítomný nemusel osmeliť v seba dôvere, v ktorej myslím odvážiť sa na niektorých, ktorí myslia o nás, ako čo by sme chodili podľa tela. Lebo pravda, chodíme v tele, ale nevojujeme podľa tela. Lebo zbranie nášho vojovania nie sú telesné, ale mocné Bohu na borenie pevností, ktorý boríme úmysly a každú vysokosť, ktorá sa povyšuje proti známosti Božej. A zajímame v plen každú myseľ do poslušnosti Krista, hotový súd pomstiť každý neposluch, keď sa naplní vaša poslušnosť či na to, čo je pred očami, hľadíte? Ak kto si dôveruje v sebe, že je Kristov, nech zase to myslí u seba, že ako je on Kristov, tak sme aj my Kristovi. Lebo keby som sa i niečo viacej pochválil ohľadne našej moci, ktorú nám dal pán budovať a nie vás boriť, nebudem zahambený. Vraj iba listy sú prísne. Nechvália sa cudzími prácami. Aby sa nezdalo, ako keby som vás chcel strašiť listami. Lebo vraj jeho listy sú ťažké a mocné, ale prítomnosť tela slabá a reč mizerná. Taký človek nech myslí toto, že aký sme v slove listami, keď sme neprítomní, taký budeme aj prítomní v skutku. Lebo sa neopovažujeme pripočítať seba, alebo sa prirovnať niektorým z tých, ktorí sami seba odporúčajú. Ale oni sami seba, sami sebou merajúc a sami seba, sami so sebou porovnávajúc nerozumejú ničomu. Ale my sa nebudeme chváliť do bezmierna. Ale podľa miery meradla, ktorým nám Boh nameral mieru, aby sme dospeli až k vám. Lebo sa nevystierame nad mieru, ako keby sme neboli dospeli po vás. Lebo až po vás sme prvý stihli s Evangeliom Kristovým nechváliať sa do bezmierna cudzími prácami, ale ako taký, ktorý máme nádej, že keď porastie vaša viera, budeme zveličení medzi vami podľa svojho meradla dohojnosti, aby sme zvestovali evanielium aj v oblastiach ležiacich za vami, a nie aby sme sa chválili cudzím meradlom hotovým. Ale ten, kto sa chváli, nech sa chváli pánom, lebo nie ten, kto sám seba odporúča, je dokázaný, ale ten, koho pán odporúča. 11. kapitola Horlí za Korintianov Hrozí nebezpečenstvo zo strany hada. Bárs by ste ma zniesli niečo málo v mojom nerozume, lebo horlím za vás horlivosťou Božou, lebo som si vás zasnúbil jednému mužovi, aby som vás predstavil a oddal ako čistú pannu Kristovi. Ale sa bojím, aby snáď tak, ako čo had zviedol Evu svojou chytrosťou, neporušili sa tiež nejako vaše mysle a neodvrátili od prostoty a čistoty oproti Kristovi. Obrana svätého Pavla proti falošným apoštolom Lebo pravda, ak ten, kto ide k vám, káže iného Ježiša, ktorého sme nekázali, alebo ak dostávate iného ducha, ktorého ste nedostali, alebo iné evanielium, ktoré ste neprijali, pekne znášate. Lebo tak myslím, že som v ničom nestál za tými preveľkými apoštolmi. Lebo ak som aj prostý človek, neučený v reči, ale nie v známosti, ale v každom ohľade a vo všetkých veciach sme zjavení, čo do vás. Nezištná služba Korintianom alebo či som spáchal hriech, že sám seba ponižujem, aby ste vy boli povýšení, že som vám darmo zvestoval Evangelium Božie? Iné zbory som olúpil, vezmúc od nich žold, aby som vám slúžil. Aj keď som bol u vás a mal som nedostatok, nikoho som neobťažil. Lebo môj nedostatok doplnili bratia, keď prišli z Macedónie. A tak som sa zachoval oproti vám že som vám nebol v ničom na obtiaž, a tak sa aj zachovám. Akože je pravda Kristova, vo mne hovorím, že čo sa mňa týka, tejto mojej chvále nikto nezavrie úst v krajoch a Prečo? A zda preto, že vás nemilujem? Boh vie. Ale čo robím, to i budem robiť, aby som odťal príčinu tým, ktorí chcú príčinu, aby v tom, čím sa chvália, boli nájdení takí ako aj my. Satan, anielom svetla. Lebo takí falošní apoštolovia sú úlistivými robotníkmi, pretvarujúcimi sa na apoštolov kristových. A nie je div, lebo veď sám Satan sa pretvaruje na aniela svetla. Nuž teda nie je to veľkou vecou, ak sa i jeho služobníci pretvarujú, ako čo by boli služobníkmi spravodlivosti, ktorých koniec bude podľa ich skutkov. Čím sa mohol chváliť apoštol? keď ho k tomu prinútili. Hlbiny utrpenia pre Krista. Zase hovorím, nech nikto nemyslí, že som bez rozumu. Ináč ma príjmite hoci ako bezrozumného, aby som sa i ja trochu pochválil. Čo hovorím, nehovorím podľa pána, ale ako v nerozume na tejto stati takej chvály. Keď sa mnohí chvália podľa tela, i ja sa pochválim, lebo vede radi znášate nerozumných sú rozumných. Lebo znášate i to, ak vás niekto otročí, ak niekto vyžiera, ak niekto berie, ak sa niekto povyšuje, ak vás niekto do tváre bije. V nečesti hovorím, ako čo by sme my boli bývali slabí. Ale v čom sa kto si odváži, hovorím v nerozume, odvážim sa i ja. Že sú Hebreji? I ja. Sú Izraeliti? I ja. Sú semeno Abrahámovo? I ja sú služobníkmi kristovými? Nezmyselne hovorím, na to ja. V prácach hojnejšie, v úderoch zvrchovanie, v žalároch hojnejšie, v smrtiach často. Od židov som dostal 5x40 bez jednej. Tri razy ma palicovali, raz ma kameňovali, trikrát som zažil stroskotanie lode, deň a noc som trávil v hobine, Na cestách často, v nebezpečenstvách riek, v nebezpečenstvách zo strany zbojníkov, v nebezpečenstvách zo strany rodákov, v nebezpečenstvách zo strany pohanov, v nebezpečenstvách v meste, v nebezpečenstvách na púšti, v nebezpečenstvách na mori, v nebezpečenstvách medzi falošnými bratmi, v práci a v námahe, v bdeniach často, ohľade a smede, v pôstoch mnohoráz, na zime a v nahote, a krome iného, čo každodenne dolieha na mňa, starosť o všetky zbory. Ktože je slabý? A ja by som nebol slabý? Kto sa uráža? A ja by som sa nepálil? Ak už sa musím chváliť, budem sa chváliť svojou slabosťou. Boh a otec nášho pána Ježiša Krista, ktorý je požehnaný na veky, vie, že nelúhám. V Damašku Vladár kráľa Aretu strážil mesto Damaščanov, čo ma chcel lapiť. Ale ma spustili oblokom v koši cez múr a ušiel som jeho rukám. 12. kapitola Chválením by prišiel k videniam, vytrhnutý až do raja, osteň v tele. Musím sa chváliť, a nie je mi to užitočné, lebo prídem k videniam a zjaveniam pánovým, Znám človeka v Kristovi pred 14 rokmi, či v tele neviem, či mimo tela neviem, Boh vie, ktorý bol ako taký vytrhnutý až do tretieho neba. A znám takého človeka, či v tele, či krome tela neviem, Boh vie, že bol vytrhnutý do raja a počul nevysloviteľné slová, ktoré nesmie človek hovoriť. Za takého sa budem chváliť. Ale sám za seba sa nebudem chváliť, iba svojimi slabosťami. Lebo keby som sa chcel pochváliť, nebudem bezrozumným, lebo veď poviem pravdu. Ale sa zdržam, aby niekto nemyslel o mne viac, ako čo vidí pri mne, alebo čo odo A aby som sa pre veľkosťou zjavení príliš nepovyšoval, daný mi je osteň do tela, aniel satanáš, aby ma pohlavkoval, aby som sa príliš nepovyšoval. Za to som trikrát prosil pána, aby odstúpil odo mňa a povedal mi, dosť je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. Teda najradšej sa budem chváliť svojimi slabosťami, aby prebývala na mne moc Kristova. Preto mám záľubu v slabostiach, v pohaneniach, v tiesniach, v prenasledovaniach, v úzkostiach za Krista, lebo keď som slabý, vtedy som mocný. Stal som sa bezrozumným, chváliac sa. Vy ste ma prinútili, lebo vy ste mňa mali odporúčať, lebo som nebol, ako ani nie som o nič menší od tých prevelikých apoštolov, keď aj nie som ničím. Hotový je potretie ísť k ním. Je mne, avšak s bolestou im vyčituje ich nedôveru. Znamenia apoštolov sú učinené medzi vami v celej trpezlivosti, divmi, zázrakmi a mocami. Lebo v čom ste boli za ostatnými zbormi, krome toho, že som vás ja sám neobťažil? Odpustite mi tú neprávosť. Hľa, toto už po tretie som hotový prísť k vám a nebudem vám na lebo nehľadám vašich vecí, ale vás. Lebo nie sú povinné deti zhromažďovať poklady rodičom, ale rodičia deťom. Ale ja veľmi rád vynaložím i sám seba celé vynaložím za vaše duše, hoci aj väčšmi vás milujúc, Menej som milovaný, ale nech. Ja som na vás nepoložil bremena. Ale súd chytrý, lsťou som vás dostal. Však som vás len neoškodil niekým z tých, ktorých som bol poslal k vám. Prosil som Týta a poslal s ním toho brata. Či vás Azdatýtus oškodil? Či sme nechodili v tom istom duchu, či nie v tých istých šľapajach? Dávno sa domnievate, že sa pred vami bránime pred Bohom v Kristovi hovoríme, a to všetko milovaný pre vaše vzdelanie, lebo sa bojím, aby som vás, keď prídem, nenašiel nejako takých, akých nechcem. A zase vy, aby ste mňa nenašli takého, akého nechcete. Aby snáď nebolo svárov, závistí, hnevov, hašterení, pomlou, pletích, nadúvaní sa, nepokojov. Aby ma zase, keď prídem, neponížil u vás môj boh, a žalostil by som nad mnohými z tých, ktorí prv hrešili a neurobili pokánia zo svojej neplechy a zo smilstva, a z nestudatosti, ktoré popáchali. 13. kapitola Nekajúcim hrozí prísnosťou. Skúšať sa majú. Záver. Toto potretie idem k vám. Na ústach dvoch svetkov a troch bude stáť každé slovo. Povedal som už vopred a vopred hovorím, ako keď som bol prítomný druhý krát, i teraz súd z neprítomný píšem tým, ktorí prvú hrešili, aj ostatným všetkým, že keď zase prídem, nebudem šetriť. Keďže hľadáte dokázanosť vo mne hovoriaceho Krista, ktorý nie je slabý voči vám, ale je mocný medzi vami, lebo ak aj bol ukryžovaný zo slabosti, ale žije z moci Božej, lebo aj my sme slabí v ňom. Ale budeme žiť s ním z moci Božej cieľom vás. Sami seba skúmajte, či ste vo viere. Seba skúšajte. Alebo či sami seba neznáte, že Ježiš Kristus je vo vás? Iba ak by ste sa boli nedokázali. Ale nadejem sa, že poznáte, že my nie sme nedokázaní. No modlíme sa Bohu, aby ste nevykonali ničoho zlého. Nie preto, aby sme sa my videli dokázanými, ale aby ste vy robili to, čo je dobré. A my, aby sme boli ako takí, ktorí sa nedokázali. Lebo nemôžeme ničoho proti pravde. Ale za pravdu. Lebo sa radujeme, že keď aj sme my slabí, ale vy ste mocní. A za to sa im modlíme, totiž, aby ste vy boli dokonalí. Preto píšem toto súd z neprítomný, aby som potom prítomný nepoužil prísnosti podľa moci, ktorú mi dal pán na budovanie a nie na borenie. Ostatne, bratia, radujte sa, majte sa dobre, zdokonaľujte sa, potešujte sa. Na jedno a to isté myslíte. Majte pokoj. A Boh lásky a pokoja bude s vami. Pozdravujte sa navzájom svetým boskom. Pozdravujú vás všetci svetí. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Svetého Ducha nech je so všetkými vami. Amen. Druhý list Korintianom je napísaný z Filip v Macedónii a poslaný po Týtovi, Barnabášovi a po Lukášovi.